Greguškom. A dúfajme, že Luboš sa správne natvrdí a rozbehne sa za dvojník. Konkurenci prekolovali za sebou Pospíchal, Svoboda Landa, Greguška, Bereša druhý z Greguškovcov, Sušeskou, Luboš. Landa si pripravuje pozíciu, ale tam bol nejaký problém. Landa tam stratil. Prestala Landu sa dostáva. Ďalší vyšiak. Byla na Gregušku. Miro Pospíchal zatiaľ timo ohrozenie v čele. Miro Pospíchal si drží vedúcu pozíciu. Bol by to neskutočný úspech. Ale treba určite cíti za sebou Martina Svobodu, ktorý sa snaží doťahovať. Dan Landa sa približuje k Jožovi Berešovi, aj ten by sa rád ešte posunul o nejakú priečku vyššie, aj keď na prvenstvo to už celkom určite nevyzerá. Želejme, nech to mali nejazdiaci, Miro Pospíchal, investícia do dolej strany sa určite oplatila, Miro, ktorý odvážil za slovo. A vedie finálovú jazdu s grandióznosťou a s precíznosťou a vchádzame do záverečného kola. A ideme do záverečného kola, priatelia, tak vydrží to Mirovi Pospíchalovi, Martin Svoboda druhý, Milan Greguška tretí, ale za chvíľkom má Jožka Bereša, Dan Landa teda až ranili. Pozor, pneumatiková bariéra rozhodená. Na záver ešte jeden kontakt. Šachovnicová vlajka pripravená a víťazom Autosride 2011 Miro! Martin Svoboda druhý, Milan Greguška tretí, štvrtý